Vieš, čo je morálny záväzok? Morálny záväzok je prísľub, ktorý dáš niekomu inému alebo viacerým ľuďom, alebo pred viacerými svedkami. A vlastne ty musíš urobiť všetko preto, aby si ho dosiahol. Máš tam určite stanovený termín a presne ho musíš urobiť veľmi veľa, aby si to stihla, zvládla. A ak sa náhodou stane, že to nezvládneš, musíš byť ty v pohode s tým, že OK, nezvládol som to, alebo nezvládala som to, ale urobila som preto všetko, aby som to urobila. Takže môžem si s kľudným svedomím povedať, bohužiaľ, teraz to nevyšlo, ale vyjde to na budúce. Pretože viem, že som urobila absolútne všetko preto, aby som to dosiahla, aby som splnila ten daný cieľ.